La, la, la. To je ten náš Matúš. Čaute ľudia, moje meno je Matúš a bol som otagovaný Proxyho drahou a milovanou Zuzkou do Naytagu. Môžeme sa do neho pustiť. Najlepšia farba, červená. Najhoršia farba, podľa mňa je to tá kriklavo pastelovo zelená, viete, jak sú reflexné vesty. To keď vidím na babe, že má takúto kriklavé tričko, tak to som... Najlepšie jedlo, tatársky biftek. Najhoršie jedlo, granadírsky pochod. Najlepší nápoj, pivo. Najhorší nápoj, tonik, pokiaľ nie z džinu. Ten je dobrý. A samotný tonik je humus. Najlepší film, Čierny jastrab zostrelený. Najhorší film, Hercules Junior 3D. Najobľúbenejší seriál, moje meno je Arrow, Game of Thrones, Futurama, Dead Note, mám toho veľa. Najhorší seriál, Král dobytku. To je taká chujovina. Ja keď som bol malý a boli sme v Čavoji, tak som s detkou pozeral iba Král dobytka, kurňa, a to išli aj 10 dielov za sebou. A on sa tam nič nepozeral, tak som to musel pozerať a bola to taká debilita. Neskutočne ma to nebaví. A čo som mohol robiť? Najobľúbenejší herec, jednoznačne Tom Hanks. Najhorší herec, Sylvester Stallone. Najlepšia herečka, Emma Watson. Najhoršia herečka, Demi Lovato a všetky tie Disney sračky. To sú úplne bullshit. Najobľúbenejšie obdobie, léto. Najhoršie obdobie, jeseň. Keď je taká suchá ako teraz, taká pekná, tak ju mám rád. A keď prší furt a je zima, tak je to dosť na hovno. Najobľúbenejší deň, sobota. Najhorší deň, pondelok, útorok, streda, štvrtok, celkom aj piatok. Piatok do obeda. Strach z mandolienok. Že mi zožerú všetky moje zemáky. Ja zemáky rád. Najobľúbenejšia nálada, keď mám všetkých rád. Najhoršia nálada, keď by som všetkých naradšej zabil, svine jedný. Najrozčuľujúcejšia vec, keď musím ráno stávať do školy. Najupokojujúcejšia vec, keď sa tak môžem lahnúť do trávy, mekučkej, je teplúčko, slnko na mňa hreje, ja počúvam nejakú fajn muziku, iba chillujem. Najlepší človek. Najhorší človek. Najblbší človek. Najchytrejší človek. Najšikovnejší človek. Najlepšie zviera, jednoznačne salpa, pretože je tak dôležitá a významná pre našu zem. A tak na ňu zabúdame. To nie je dobré. Najhoršie zviera. Zasrané komáre. Najobľúbenejšia činnosť. Longboardovanie. Najhoršia činnosť. Stávanie do školy. Najlepšia domáca práca. Žiadna domáca práca. Najhoršia domáca práca. Každá domáca práca. Najlepšia značka. Matúš Fashion. Naše výrobky sú legendárne. Najlepšia poloha. Zavesené nožnice. To je tak, keď žena je tak, že sa opiera o jednu ruku, druhú ruku má takto a nohy má tak, ako keby to boli nožnice a muž takto ju drží. To je. Najlepšia kniha. Pán prstenov. Najlepšie pánske meno. Matúš. Najlepšie dánske meno. Matúšica. Najkrajší muž. Nechcem ukazovať prstom, ale tak viete. Najkrajšia žena. Kára. Škoda, že je lesbička. No, taká bisexuálna lesbička. Viete, ona je bisexuálka, ale radšej má ženy. Najlepšie slovo. Najhoršie slovo. Není. Pretože to nie je. Vy negramotní imbecilovia. Najtrapnejší moment. Nemôžem vám povedať môj najtrapnejší moment, že by som sa strapnil pred celým národom, kurňa. By sa stal virál, keď vám poviem najtrapnejší moment. Najlepšie rozhodnutie v živote. Začať točiť na YouTube. Najhoršie rozhodnutie v živote. Taktiež asi začanie natáčania na YouTube. Viete, všetko má svoje plusy a minusy.
Najlepšia spomienka, prvá masturbácia. Najhoršia spomienka, posledná masturbácia. Najhorší zážitok s alkoholom. Pil som, mal som okno, zobudil som sa okolo 12. asi 20 km od Prievidze a mal som so sebou akurát tak peňaženku a longboard. Najlepší sen. Môj sen je prežiť život šťastný a to radím aj vám. Buďte šťastní, užívajte života, jasné, že tu budú okamihy, kedy by ste povedali, to je taká kravina ten svet a celý môj život, ale tak ono to nejak postupne sa preskáka cestu a vy to dáte, že vám verím. Motivácii. Zdravím Tomášetov. Tak toto bolo 50 mojich naj. Ja ďakujem Zuzke za otegovanie a ja sa s vami lúčim a majte sa. Čau! Najrozčulujúcejšia vec. Najrozčulujúcejšia vec. Najrozčulenejšia vec.